K zemi sa skláňaš, ľalia polná. Padajú dažde jesenné. Prezrať, prečo je láska voľná. Prezrať, čo o nej nevieme. K zemi sa skláňaš, ľalia poľná. A zvony hádžeš do jarkov. A noc ti svieti, ľalia poľná, poslednou letnou zápalkou. K zemi sa skláňaš, ľalia poľná, a sknú ti šaty belosné. Prečo je láska
Krásny a príjemný podvečer tu vo veľkej koncertnej sále Slovenského rozhlasu, vážení hostia. Je mi veľkou cťou, že vás môžem privítať na spomienkovom koncerte, ktorý je venovaný tvorbe, ktorú tu zanechal Marián Varga. A hneď takto na úvod vám chcem poďakovať v mene všetkých, ktorí sme na tomto projekte robili, že ste prišli, že ste si našli čas, pretože tento koncert sa dneska deje len vďaka vám. V úvode dnešného koncertu sa predstavila Martinka Pepuchová so skladbou Pastorále pre flautu. Druhá skladba bola Reminiscencie na mikrokosmos v podaní Bernadety Šuňavskej a Ľaliu Polnu úžasne zaspievala Andrea Zimániová a Dievčenský spevácky zbor Slovenského rozhlasu. V tejto chvíli by som rád privítal na pódiu Symfonický orchester Slovenského rozhlasu pod taktovkou Adriána Kokoša a kapelu. A taktiež aj kapelu, ktorá sprevádzala Mariána takmer celý jeho život, Collegium Musicum.
Mária pred pasážou z očí im pozerá, tak trochu záhada. Dívajú sa na zhon sveta s ľahostajnou tvárou. Na nikoho nečaká, hľadá.
Vážení hostia, medzi najznámejšie Marianove piesne patrí pieseň Ulica plná plášťov do dažďa. Bernadeta Šuňovská, Collegium Musicum a Symfonický orchester Slovenského rozhlasu iba pre vás. Príjemný posluch. Thank you.
V tejto chvíli mi dovolte privítať na pódiu Milana Hradila a solistku Magdalénu Izakovičovú, ktorí pre vás zahrajú skladbu, ktorú napísal Marian Varga s názvom Elegia pre klavír a violončelo. Hneď po nej zaznie skladba venovaná Marianovi Vargovi s názvom Marian Varga in Memoriam v podaní Milana Hradila spolu so Symfonickým orchestrom Slovenského rozhlasu. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bernadeta Šuňavská. Vážení hostia, Marian Varga, to nebolo len Collegium Musicum, ale aj kapela Prúdy. A v tejto chvíli som rád, že môžem na pódiu privítať. Prichádza Pavol Hamelo.
ranná električka a ja v nej, a ja v nej už ma vezú, už ma vezú ako v rakvi, v rakvi sklenenej. Smutno zvonia, zvonia pred nami a za nami. Smutno, smutno zvonia smutné zvonce v smutnom dni. Smutný sprievod, sprievod pohrebný. Vždy, keď idem takto k tebe, vždy, keď idem takto k vám. Vždy, keď idem takto k tebe, vždy, keď idem takto k vám. Plačem ako na pohrebe. Ľúto mi je vlastnej smrti, vždy sa niečo vo mne zrúti. Ľúto mi je vlastnej smrti, vždy sa niečo vo mne zrúti. Vždycky niečo pochopám. Krásny večer.
sa ti nudný celý svet. Niet v ňom rytierov lásky, niet. Za pohľad nikto nedá ti hrad. Nezahrá pod oknom, mám ťa rád. Nezahrá pod oknom, nezahrá pod oknom, mám ťa rád. Vinu má na tom malá čierna ruža. Vinu má na tom malá čierna ruža. Chiméra v sivých záplatách. Poprosi ju, paniu prastarú, možno ti dá rúžu do daru. Možno ti rúžu dá, možno ti rúžu dá, rúžu do daru. Tak môžeš získať malú čiernu ružu, tak môžeš získať malú čiernu ružu. Ďakujem, Marian. Ďakujem, Marian. Ďakujeme veľmi pekne. Dnešný večer je venovaný Marianovi, čo samozrejme všetci dobre vieme. A ja som dostal za úlohu sa prihovoriť aj z tej našej strany. Marian bol, jeho kariéra teda bola spojená iba s dvomi skupinami muzikantskými, a síce s Prúdami a neskôr s Kolegiom Muzikom. Bolo také, že keď sa za mladších časov kapela nejakým spôsobom rozišla, mysleli sme si, úplne v starších časoch, že sa asi zrútil celý svet. Potom sme si mysleli, že sa len kapela rozpadla, ale nakoniec Marianova myšlienka je taká, že sú skupiny, ktoré sú večné. A tým pádom sa tak nejak zažilo, že Prúdy sú večné. Neexistuje, aby sa proste rozpadli. Existujú, buď hrajú, alebo nie. Kolegium Muzikum takisto. Kolegium Muzikum je vlastne hudobná spoločnosť a tým pádom v jednom momente už bolo vcelku dosť jedno, kto tvorí túto skupinu. Na čele stál Marian a všetci sme vedeli, že bez neho tá kapela vôbec nemôže existovať. A dneska sme sa pokúsili dokázať, že celým spôsobom môže. Takže sme sem prišli ako také torzo, také sirvotky bez Mariana a ja si dovolím predstaviť túto partiu
asi už niektorých budete možno aj trochu poznať z minulosti, ale pre istotu. Gitara Fero Griglák. Takisto preskákal aj Prúdy, aj Collegium Musicum. V jednom momente sa vyskytol problém, keď sme obnovovali skupinu Collegium Musicum, kto bude hrať na bicie nástroje, a voľba dnes vidím veľmi dobrá, padla na mladého fešáka, ale to nie je dôležité, výborného bubeníka, aj to Martin Valihora. Ja som sa prepracoval do polohy asi najstaršieho slovenského hrajúceho big beata. Moje meno je Fedor Frešo. Okay. A teraz prišiel istý problém. Naplánoval sa koncert a prišlo na to, že kto prevezme túto úlohu Marianovu. Je to veľmi nevďačná úloha, pretože každý druhý človek povie, a to nie je Varga. Ale v tomto prípade sa podaril celkom zaujímavý ťah a ja som veľmi šťastný, že na mieste za Marianovým originálnym organom sedí dáma a je to Bernadeta Šuňavská. Príde na to, že sa asi budeme lúčiť, tak toto prosím berte ako prídavok. Hej. Ako sme počuli tú pesničku, ktorú Marian priniesol do Prúdov úplne na svojich začiatkoch, asi ste Čiernu ružu, neviem, či bola úplne prvá, ktorú napísal pre Prúdy, ale ak nie, tak možno druhá, to je jedno. A teraz vám zahráme tú druhú, ktorá bola na začiatku skupiny Collegium Musicum. Podporí nás aj orchester, ktorý sa medzičasom začal tváriť ako naši veľkí kamaráti a vice versa. Takže my sme veľmi radi, že takáto partia usmievavá tu hrá s nami. Takže ešte aj vám, chlapci, dievčatá, veľmi pekne ďakujem. No ideme.